necessary. Bieli. Teraz každý si rozmyslí, Bobby Fischer bol veľmi seriózny hráč. Čo teraz Bieli zahral? E4. Tak každý povie, kto správne povie, dostane bod. Tak počkaj, to zmením. Eber F4. Strelec C4. Čo? To by bola veľká úspešnosť. A či je teraz zároveň taký zaujímavý ťah v tej pozícii? D5. Patrik tým lepším v tej pozícii. D5. Aj keď sa na prvý pohľad dá jazdec E7. Presne. Strelec krát F7. To nám nepočíta nič. Strelec krát F7. Jazdec C3. Čili pokračuje v tom svojom pláne. C6. Chce dať D5. Jazdec F3. Prišlo D5. Strelec uhol na B3. To je čistý Fischer. D krát E4. Jazdec bere E4. Jazdec D5. Strelec krát. No, teraz každý si rozmyslí ťah za biela. Čo má zahrať biel? Určite rošaný. Takže čo má zahrať biel? Rozi, jazdec F6 má? To je potom v tom prípade je to samozrejme dáma E2 je perfektný ťah. Ne? No, dáma E2 strelec E7. Teraz prišlo C4, čo som vám radil. Jazdec C7. Jazdec C7. D4. Teraz vidím, keď sa pozrie na tú pozíciu, tak prakticky bielý má jazdec F3, jazdec D4, strelec B3, dama. Všetky 4 figúry stojá perfektne, že? Strelec C1 sa chce odhľadať CD4. Po rošade, malej alebo veľkej, obidve veže okamžite perfektne hrajú. Čierny strelec E7, jazdec C7, jazdec B8, strelec C8. Vím, figurky sú úplne vzadu. Čiže celý ten podnik, čo vlastne čierny tam vytvoril, bola svojím spôsobom iba stráta času. Tak, čierny urobil rošadu, keď už schovať práva. Strelec bere F4. Teraz prišiel ďalší ťah, jazdec E6. Jazdec E6. Strelec E3. Jazdec E6. Strelec E3. Čiže úplný strelec. Na E3. Teraz sa strelec vrátil na E3. Strelec E3. Či neviete, kde je E3? Strelec B4 šach. Teraz vám poradím, že bielý kráľ išiel na F2. Však to je jednoduché. No, prejsť to. Kráľ F2. Jazdec D7. Teraz máte možnosť získať 2 body. Naraz. Lebo tu budú 2 ťahy. Nie, jeden ťah. Čo má zahrať bielý? Každý si poriadne rozmýšľa. 5 minút. Čo má zahrať bielý? D5. C5. A4. G4, H4. Všetko krásne útočné ťahy. Ako učil Coserao Capablanca, odrezanie figúry od miesta hlavných udalostí, áno? Čiže to je jeden dôvod. Odmetil som toho čiernopolného strelca, úplne odrezaný od kráľovského krídla. Tady by mal byť. Súčasne som otvoril strelca z B3, ktorý teraz útočí. A naviac prejazda som vybojoval políčko D6. Naviac ten ťah nie je úplne jednoduché, ešte teda to C5, lebo zostal mi zaostalý pešťak na D4. Ne? Ale plusy toho ťahu sú o mnoho väčšie.
niekedy môžem D5 presadiť. Každopádne ale vidím, že teraz čierny má problém hlavne, že vlastne tu mal figuru meniť. Jazdec F6, bielý zobral, jazdec bere F6, dáma bere F6, veža H na F1, jazdec F4, F4, strelec bere F4, dáma bere F4, teraz bielý zahral G3, dáma uhla na H6, král dokončil rošádu konečne, král G1 a prišlo strelec H3. Otázka je, čo má zahrať bielý? Je, že prakticky jazdec, strelec aj veža útočie na F7. F7 sa už pokryť nedá. Ne? To, čo chcem odozdať je, strelec je jedna z mála figur čierneho, ktoré hrajú. No len, čo bude, keď vlastne vymení jednu z posledných figur, ktoré hrajú? Jazdec bere F7, získavam vždy kvalitu náspäť, áno? Vidím? Tak zobral, čierny zobral. Strelec bere F1, veža bere F1. No a teraz, ako pokryť bod F7? Tak asi žiadno. Vidím, že to je prakticky neriešiteľný problém. Ale takto. No, ale čierny vymyslel ťah strelec D2. A čo zahral bielý? Aký geniálny ťah vymyslel? Teraz A na D8. Teraz prišlo veža A na D8 zahral čierny. Jazdec bere F7, veža bere F7, a teraz zase za 3 body ťah. Dobre, tu map na D8, hrozí zobrať dáma bere F7, pokryť nejde, nejakú. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer.